Prvý výhľad na lanovku a na kravičky. Akože, keď sa pozerám, kam ideme na lanovku, tak mi není taká dobre. Tam. Technická podpora. Budeš nás povzbudzovať, ako nám čas ubúda na mapách. Ktorú apku používaš? Mapikom? Taká cyklistická bike trasa tu je pozdĺž celého kopca. Tie kravičky tak pekne zvonia. Vidno tých lietajúcich ľudí. Chris, 2 hodiny 15, čiže tam? Prečo nie z tejto strany? Tak ideme. Tak, Horsa. To je taký ten pokrik, že Horsa. Že ako poďme do hora. Vajde týre? Počkaj, čo to je? Držte si odstup od tých zvierat. Tak na to si mám sadnúť. Doľava? To vieš podľa tých map dobrých. Normálne je tu záchod. No poďme radšej po tej lepšej ceste, aby sme si nevytkli členky. Taká pekná skala, nie? A rastú z nej stromy. A vidíš, aj v zlých podmienkach to prežijú. Už začína byť výhľad aj na jazero. Dokonalý ekosystém. Turistov tu stretneme tak raz za čas. Určite to nie je také frekventované ako v Tatrách. Tu sú celkom strmé zrázy. Už sa tu celkom strmé. Ako to povieš? Zostrmuje sa to. Stáva sa strmejším. Už sa približujeme k tým paraglidistom. Tak z lesa sme vyšli na takúto lúku horskú. Už sa približujeme. Je tu kopec motýlikov. Išli sme k smerovníku a oboma smermi sa dá dostať na ten kopec, tak my sa aj vyberáme doprava. Tuto je tá nejaká súkromná chatka. Teta tu prišla autom, pozrite. A teraz ide lanovka. Nádherné pohľady. Kravičky, pekne ich počuť až sem. I výhľad na údolie. Krásny. Seitenalm, 1333 metrov. Kravička zvoní aj tajni. Ako nejaké legové hračky sú tie domčeky.
krásne. Takže ešte 45 minút takto doľava na ten kopec. Pozri. Aha, čiže ideme na východ teraz. Tam je ten domček, kde sme boli. A teraz tam je východ. Vlastne východ je smerom na kopec. Čiže tam sme v tejto dedinke. No. Tu je turniket. Nočný koník. Ahoj. Môžeme prísť tu na návštevu. Pozerám, že tu končí les. Chlapci už sú na konci lesa. Nejakého hmyzu, minuscule, ktorý sa premení na niečo pekné. Vidíme. Po hrebení kopca kráčame už na to miesto, kde by malo byť hladnoka. A odkiaľ skáču tí paraglidisti. Pozri, práve tu ide. Wow, ako ho to vznieslo hore. Ahojte. Tak vy ste nás predbehli. Ste tu prví. Tu je taký kríž, pozri. Ahoj, Ježišku. Šošovicovú s párkou. Párkový šalát. Tam sú normálne takto nastruhané párky. Dobrý? Jurko, ty čo hovoríš, čo je najlepšie? Párky? Alebo tá šošovičová. Na tých zadných kopcoch je vraj sneh, ja ho nevidím, ale na to, čo vidím. Tým, že sa rozbehol. Je možno jeho prvý zoskok. Vznieslo ho to hore. Vidno to jazero Chiemze. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. Tu je pripravená celá noc. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. 1569 metrov a ideme dole. Držte palce. Už sa tuto oprieť. Dobre, ďakujem. Vidíte peknú stranu, tak ako keď sme tam spali na kopci. Máš už vidno ten z kopci? Pekné. Také udoličko, nie? S takou dedinkou. Všade sú tí rogalistky. Či čo sú to? Paraglidisti. Aha. Tam je taký. Áno. To je dobré. Tam sme. Máme tieň. Sme boli. Jak rýchlo sa skádzala na okolo, nie? Jak bolo sme šli pešo. No, tam potom chodničku sme šli. No. Tak. Zaľahnuté uši.